Chceš recept na toto úžasné čokoládové brownie? Tak určite pozeraj ďalej. 2 banány si roztlačíme vidličkou a dáme si ich do misky. Rozbijeme si k nim jedno vajíčko a roztopíme si 90 g horkej čokolády. Ja som použila 75%. Čokoládu pridáme do misky a poriadne všetko rozmiešame. Aby sme v recepte doplnili aj bielkoviny, ja som použila proteín. 25 g Just Whey Chocolate Milkshake proteínu. Pridáme ešte 50 g rozmixovaných vločiek a 3 polievkové lyžice mlieka, ja som použila mandľové. Napokon, aby bolo brownie poriadne fluffy, pridáme ešte polovicu kypriaceho prášku. Dôkladne posledný krát premiešame a pečieme pri 180 stupňoch 15 až 20 minút. Navrch som pridala mrazené lesné ovocie a kúsky horkej čokolády, pretože čím viac čokolády, tým lepšie. Po upečení som podávala so sirupom a bolo to vážne skvelé.